Čaute, moje meno je Veľmajster Jerry a som síce tučný, ale dokázal som to sám. Dostal sa mi do ruky úplne skvelý výrobok, naozaj dlhé roky som na toto čakal, konečne niekto prišiel na trh s produktom. Trička a bundy pre povedzme priestorovo neprimerane náročných a zavodnených slovom pre tučných chlapov. Tieto trička vymyslel jeden chlapík, ktorému už liezlo na nervy, že za každým, keď zdvihne ruky, vytrča mu brucho, alebo riť, keď sa zohne. Špeciálnym strihom trička docielil, že toto sa už nemôže stať. Trička sú vyrobené z kvalitných materiálov, 92% je bavlna, 8% elastan, čo je podľa mňa úplne v pohode pomer. Trička sú vyrobené na Slovensku, takže nemusíte mať strach, že ich šijú deti niekde v Thajsku, Indii alebo Číne. V skutočnosti ich šije jedna pani v takom paneláku. Takisto štítky na týchto tričkách sú slovenská výroba, takže patriotický výrobok. Cítim sa v tom fakt fajn a bonus je, že keď ležím na gauči alebo tak, tak sa mi to tričko vôbec neroluje až pod kozy. Materiál je veľmi ľahký, príjemný na nosenie, vzdušný, dá sa v ňom úžasne džavotať a parádne skotačiť. Všetky tieto výrobky, trička, bundy a ďalšie veci nájdete na e-shope www.veľketrička.sk a keď pri objednávke zadáte kód Tichopatický hroch, získate 10% zľavu, takže nezabudni Tichopatický hroch. Piť či nepiť? To je otázka. Tichopatický hroch.